Zásadnou zmenou je, že na poslednom rokovaní na ministerstve pôdohospodárstva sme sa s ministerstvom dohodli na preplatení členského vo vzťahu k našej účasti v Kopakožeke. Účasť v Kopakožeke po dlhej dobe alebo po dlhšej dobe považujeme za zásadnú vo vzťahu k spoločnej poľnohospodárskej politike po roku 2020. Je to po Bratislavskej deklarácii a po účasti v konzorciu s Českou republikou ďalšia zásadná zmena a posun dopredu vo vzťahu k lobbingu a vo vzťahu k rokovaniam v Bruseli. Najbližšie rokovanie v Bruseli sa uskutoční 4. a 5. septembra, kde sa stretnem s generálnym tajomníkom Pekka Pesonenom Kopakožeky, oznámim mu túto skutočnosť a okamžite nabehneme na aktívnu činnosť v Kopakožeke. Zároveň by som sa chcel poďakovať rezortnej ministerke a generálnym riaditeľom jednotlivých sekcií za aktívnu účasť v tomto našom snažení a za podporu tohto projektu.